Týždenník Slovenka, RTVS a Slovenské národné divadlo vyhlasujú anketu Slovenka roka 2019. V kategórii šport sú nominované Paulína Fialková, profesionálna biatlonistka, ktorá sa v súčasnosti zaraďuje do svetovej ženskej biatlonovej špičky. Kristýna Funková, paralympijská športovkyňa, majsterka sveta v streľbe. Zuzana Kamasová. Pre mňa cieľom je, aby golf určitým spôsobom zľudovel aj na Slovensku. Hlasovať môžete prostredníctvom SMS na slovenkaroka.sk alebo prostredníctvom kupónov v časopise Slovenka. Na jedného z vás čaká dovolenka pre dve osoby v atraktívnej Gambii. Slovenka roka 2019, 5. mája na jednotke. Generálny partner, kooperatíva poisťovňa akciová spoločnosť Viena Insurance Group. Exkluzívni partneri, Unifarma, prvá slovenská lekárnická akciová spoločnosť, Nuklinik, hlavní partneri, prvá stavebná sporiteľňa, Slovenská pošta akciová spoločnosť, Royal Palace Turčianske Teplice, Pierre Fabre Medicament, Mercedes-Benz, klenotníctvo Dermakol, Bratislavský samosprávny kraj, cestovná kancelária Hydrotúr, Judex Corp.